prednáške tohtoročnom animešov, a táto prednáška by bola venovaná tomu, ako si môžete doma spraviť niečo dobré, sladké, japonského, naozaj nejaké tie, preberieme si také jednoduché japonské sladkosti, ktoré sú stráviteľné v našich podmienkach. Problém budú mať možno tí z vás, ktorí vo svojom okolí nemáte žiadny korejský alebo japonský obchodík, aby ste si kúpili niektoré ingrediencie. Potom budete musieť asi vždy, keď prídete na festival, si spraviť zásoby, aby ste si potom mohli doma v priebehu roka aj niečo dobrého porobiť. Povieme si, čo na každý recept potrebujete. Snažil som sa vyskúšať všetky, je tam len jeden recept, ktorý som neskúšal. Ostatné som vyskúšal a aj som teda upravil niektoré tie ingrediencie, počet ako váhu a podobné veci, aby vám vyšli. Ak by ste mali nejaké otázky počas prednášky, tak ma pokojne zastavte pri tom, v ktorom recepte, ku ktorému budete mať otázky a môžeme sa o ňom porozprávať a potom sa posunieme ďalej. Bude to možno lepšie, než potom na konci sa pýtať skúšať, kde v ktorej časti prezentácie bola ten ktorý recept. Takže čo si povieme o Japoncoch a sladkostiach? Sladkosti v Japonsku sa tešia všeobecnej obľúbe, naozaj nájdete ich tam dosť. Niekedy nájdete aj také zaujímavosti, že sa prechádzate, idete z metra alebo z vlakovej stanice a po ľavej strane vidíte presvitnú stenu a o dĺžke asi tak 20-25 metrov a samé torty vystavené. Zažil som to raz, myslím, že v Hirošime na železničnej stanici, bolo to veľmi zaujímavé. Myslím, že to bolo typické ako pre Japoncov, že to boli tie umelohmotné napodobeniny toho, čo sa dá, ako vyzerajú. Japonci samozrejme majú strašne radi aj európske sladkosti. Poznajú zachar tortu, poznajú mnohé iné francúzske zákusky, aj koláče. Čo sa týka japonských sladkostí, majú svoje typické sladkosti, ktoré sa od našich líšia nielen chuťovo, ale aj spôsobom prípravy a aj ingredienciami, ktoré sú typické pre Japonsko, povieme si, ktoré to sú. Taktiež niektoré sladkosti sa už upravujú a dá sa povedať, že východ sa stretáva so západom, v niektorých naozaj prípadoch je to zaujímavé v tom, že sa používajú veci typické pre západné zákusky a kombinujú sa s japonskými sladkosťami. Potom vznikajú zaujímavé recepty a aj zaujímavé chute, nielen pre samotných Japoncov, ale aj pre nás, západňarov. No, napríklad niečo, čo sa teší v Japonsku veľké obľúbe a prišlo zo západu, sú crepes, čiže francúzske palacinky, ktoré tam nájdete aj stánky, či v Tokiu alebo iných mestách nájdete stánky na palacinky. Rovno pred vami ich tam samozrejme robia a naozaj veľká škála, veľká paleta je náplní a rôznych kombinácií plniek, o ktorých by sa vám u nás v našich podmienkach možno ani nesnívalo. Tu môžete vidieť také typickejšie so zmrzlinou a šľahačkou, ale sú aj z mača zmrzlinou, alebo jednoducho, ako hovorím, západné sladkosti napríklad s japonským plnením, anko alebo niečím podobným. Naozaj sa môžete stretnúť so všetkým možným. Tuto máte taký príklad, ako Japonci upravujú západné sladkosti. Tuto môžete vidieť zmrzlinu z praženého sezamu. Takže toto je taká zmrzlina, ktorú v Japonsku môžete naozaj nájsť. Potom tuto vidíte známu firmu aj pre nás, západňarov Häagen-Dazs. Japonci majú napríklad zelený čaj kombinovaný s... Áno, to je cookies and green tea. Potom hore máte čisto zelený čaj z mrzlinu a potom napríklad majú strašne radi broskyne s čímkoľvek, čiže broskyňová zmrzlina s vanilkou alebo s čokoládou alebo s čímkoľvek takým. Tak si prejdeme na prvý taký jednoduchší recept. Tento som neskúšal, ale skúšal som niečo, čo si neskôr ukážeme a vychádza z receptu pre moči. Ako si môžete pripraviť moči, našiel som na internete jeden taký jednoduchý recept, ktorý by každý mohol zvládnuť, keď má správne ingrediencie. A
Na to, aby sme spravili moči, potrebujeme asi 250 g rýžovej múky močiko, potom 200 g cukru, 500 ml vody a jednu plechovku anko, čo je sladká červená fazula. Anko, dá sa niekde zohľadiť? Anko, tuto napríklad v jednom korejskom obchodíku na Bajkalskej predávajú práve v plechovkách. Napríklad v Dnipre, lebo v Prešove určite nebudeš vedieť, ale napríklad v Dnipre. Môžem ja? Ono sa to dá kúpiť na pláne fazula. Z toho sa to varí s cukrom. Na internete sa dajú, normálne v biokrom sa dá kúpiť fazula. Dá sa ako asi spraviť aj recept z našej fazuly s tým, že so sladkým. Je to samozrejme namáhavejšie, musíte si to obaviť. Myslím, že sa tá fazula necháva premočiť, ak sa nemýlim, na noc. A potom sa ošupe, podrví, pridá sa k tomu cukor, povarí sa to, spraví sa z toho pasta, nechá sa to odstať a máte vlastne to anko, ktoré sa predáva v týchto plechovkách. Väčšinou tu predáva, predáva? Že na YouTube je také, že Cooking with the Dog, tam taká jasná kavária, ona robila toto tiež. Jasne, ja to poznám, ale to má tiež to. A sledujeme YouTube videá, ktoré mám odtiaľ niektoré z týchto receptov a mám ich vyskúšané, takže viem, ako ja som tiež niektoré z toho skúšal. Áno? Vieš čo, niektoré trebalo nahrazovať s vecami, ktoré som mal doma. Jasné. Povedzte, ak budete mať zapísané. Robil som to tým štýlom, že čo si spravil, vieš, pozrel som niečo, ale mám to doma. No, mám niečo podobné doma, nie že teraz toto budem robiť a som išiel po celom meste nakupovať veci. Doma spávne. Môžeme? Dobre. Takže postup. Tento postup pre moči je dosť jednoduchý. Našiel som na internete, potrebujete len mikrovlnku, čiže žiadne varenie cesta alebo niečo podobné, ako treba niekedy inokedy. Nájdete rôzne spôsoby, rôzni ľudia to rôzne skúšali, samozrejme niektorí sú leniví, takže vyskúšajú takéto recepty a potom sa dajú aplikovať. Potrebujete zmiešať tú múku, cukor a vodu v nejakej plochejšej nádobe, lebo potom potrebujete tú plochejšiu nádobu do tej mikrovlnky, aby sa to dobre prehrialo za tých 11 minút a to cesto sa spojilo. Prikryjete to potravinovou fóliou, dáte to do tej mikrovlnky na maximálny výkon, tých 11 minút. Potom to cesto vyberiete a balíte, pripravíte si anko, môžete si pripraviť guličky z anka niekam na bok a potom už len s týmto cestom si spravíte guličku cesta, najlepšie, potom ho roztlačíte na plochu a dáte si do stredu to anko, tú guličku a zabalíte to. Tak ako keby ste viazali šatvočku cez niečo. Tvarovať si to potom môžete podľa chute, môžete používať tento spôsob, alebo môžete použiť nejaký spôsob, ktorý si vymyslíte. Fantázii sa pri receptoch medze nekladú. Napríklad, keď to už budete mať zabalené, môžete si to utlapkať, aby to bola perfektná gulička alebo niečo podobné. Japonci to naozaj tvarujú do takýchto tvarov, čiže nie je úplne gulička, taký ten koláčikový tvar, hej, taký ploštený trochu. Pozor pri moči ceste, to cesto je extrémne lepkavé. Ako náhle ho chytíte, tak budete mať od toho celé ruky, ono sa to prilepuje na všetko. Všade sa odporúča zobrať múku alebo napríklad škrob a potrieť si tým ruky aj plochu, na ktorej budete pracovať, aby sa to nenalepilo na tú plochu ani na vaše ruky. Zoberiete vlastne tú guličku, utlapkáte si ju, dobre ju posypať tým, roztlačiť, potom si tam dať to anko a znovu zaviazať. Potom medzi tým je trochu akože problém s tým, že je dobre si aj potom umyť ruky, znovu si ich trochu namúčniť a znovu robiť ďalší kúsok. Je to najväčšia piplačka aj potom s týmto, dá sa povedať, tým balením toho anka do toho cesta. Takto by ste mohli naranžovať výsledok. Ako vidíte to cesto a vnútri máte tú ankohmotu, je to jednoduchý koláčik, na ktorý nepotrebujete nič iné. To už je hotové? To už je hotové. Nie, nevarí, neparí, nič. Vlastne to cesto spravíte v tej mikrovlnke. Tým pádom je hotové a už len to anko dávate dovnútra. Tak v minulosti, keď nebola mikrovlnka, ja tu mám ďalší recept, kde to cesto pripravujem iným spôsobom varením. Takže dá sa potom, ako mám tu iný recept na sladkosť, ktorý využíva močí múku a robí sa z toho vlastne tiež táto istá hmota, len sa obalujú iné veci do nej.
No to som chcel, že neskúšal si náhodou to cesto a inú náplň. Trochu inú náplň som skúšal, ako pridal som tam niečo, vidíš. No trochu inú, to určite. Áno, ako, do toho je, ale... ako môžeš vyskúšať, samozrejme, hovorím, fantázii sa medze nekladú, a môžeš využiť toto a môžeš do toho podľa mňa dať nejaké ovocie alebo nejaké iné veci. Podľa mňa, ako tam záleží od každého kuchára, na čo má práve chuť, lebo aj nie každý podľa mňa bude mať rád tú fazulovú chuť toho Anka. Ja som dokonca tak, kde videla aj, že dávam do toho zmrzlinu, ale to áno, áno, dá sa do toho dať všetko možné. Hovorím, to je len múka, ktorú si rozplapkáte a potrebujete niečo do stredu. Čiže čo si vy vyberiete do toho stredu, to si tam môžete dať a potom už len napríklad to rozkrojíte a môžete rozmýšľať nad tým, aby to pekne vyzeralo, aby tam boli prázdne miesta, čo tam dáte, hej. Samozrejme. To je väčšinou hotové, môžete použiť tak, ako je. Jedine niektoré recepty potom vyžadujú, ale to si povieme, že keď to dávate do niečoho ďalšieho, nie napríklad do tejto múky, tak je dobré z toho vyťahnuť vlhkosť, tak sa to chvíľu necháva povariť, aby vlhkosť z toho vyprchala alebo niečo podobné. Čiže to sú už potom úpravy kvôli konzistencii a kvôli tomu, aby to anko vyzeralo nejak inak. Ale samotné anko z plechovky môžete hneď jesť. Môžete si zobrať aj lyžičku, keď vám to chutí, a môžete vyjesť celú plechovku. Tak ako u nás salko sa používa na varenie a niektorí si otvoria salko a za večer vylyžičkujú, hej? Mal som takého človeka na internáte, to bol zážitok to pozerať. Takže potom ďalší recept, ktorý som aj vyskúšal, ktorý som aj doniesol mimochodom, je mizujokan. Je to tiež taký, dá sa povedať, jednoduchší recept japonský a stretli by ste sa s ním napríklad aj v nejakých ryokanoch alebo typických japonských hoteloch, kde je tá japonská cuisine, akože to japonské varenie zachované tak, ako bývalo. Takže čo potrebujete? Potrebujete kanten prášok alebo agar agar, tiež dostanete v tých korejských obchodíkoch. Myslím, že tuto by ste mali problém získať to niekde inde. Na škole je to. Dobre, a čo je to za školu? Chemická. Takže viete kam chodiť kradnúť ešte, kde je adresa, hej, aby všetci vedeli kam. Dobre, ako je to stužovadlo, čiže teoreticky si viem predstaviť, že by ste mohli využiť naše stužovadla na želirovacie cukre alebo niečo podobné, ale podľa mňa by ste nechytili tú chuť alebo takú ako... Ten spôsob, podľa mňa práve japonské dosiahnete práve tým, že použijete tú ingredienciu, ktorá je na to určená pre Japoncov základná vec. To sú naozaj dve základné veci tomu, agar agar a anko z červenej fazule. Potrebujete na to tri čajové lyžičky. Toto by som opravil, lebo som práve pozeral, že z toho nebolo až také dobré žele, tak zdvojnásobiť dávku, 6 lyžičiek, ja to rovno ako opravím. To som varil a som to mal v pláne doniesť sem rovno a vyzeralo, že sa to dobre stužilo, ale opak pravdou. Takže odporúčam až 6 čajových lyžičiek. Záleží od sily toho prášku, ktorý kúpite. Podľa mňa aj ten prášok je za každým iný. Je tam aj napísané v pomer, koľko prášku na koľko vody. Ten môj prášok myslím, že celá tá škatulka ide na 400 ml vody. Takže asi má menšie stužovacie účinky a mal som s tým rátať. Možno, že keď budete mať prášok, ktorý bude mať napísané, že ide na 800 ml vody alebo liter vody, tak môžete použiť menej. Treba jednoducho si tie recepty vždy vyskúšať a upraviť podľa toho ten postup tých ingrediencií, aj tie váhy. Čo potrebujeme, ako postupujeme pri mizujokan? Potrebujeme rozmiešať ten kanten prášok vo vode a zamiešania jednoducho v hrnci ho privedieme do varu. A keď vám už vrie, tak stišíte na menší oheň, tak aby vám zostalo vrieť a pridávate vlastne počkáte, kým sa vám nerozpustí ten kanten a keď to už máte číre, nevidíte zvyšky toho prášku, pridáte cukor a tiež zase počkáte, kým ten cukor sa rozpustí. Kým zase máte číru tekutinu a následne
si zoberiete tú ankoplechovku a môžete tam pridať z tej ankoplechovky toľko, koľko uznáte ako výzávodné, že koľko je vaša chuťová hranica, alebo tak. Ja hovorím, ten recept je tam taký, že môžete si upraviť aj napríklad ten obsah toho anka. Potom varíte ďalej a stále by vám to malo trochu vrieť, za stále umiešania, počkáte, kým vám to trochu nezústne. Potom to môžete odstaviť, chvíľu počkajte podľa toho, koľko tepla zvládnu nádobky, do ktorých to idete nalievať. Chvíľu počkajte, ale miešajte si to a potom si to do týchto foriem nalejte. Používajú sa rôzne formy, ja som videl, že na internete Japonci majú na to nejaké kovové formičky, ktoré sú podlhovasté a hranaté, že majú obdĺžnikový tvar. A do týchto nalejú a dajú to do chladničky, nechajú to vlastne v chladničke, kým to stuhne. Takže áno, dáme zachladiť, kým nestuhne. Väčšinou to trvá zo pár hodín. Napríklad, keď to robíte, tak dobre prípadne to spraviť na noc, cez noc to nechať v chladničke vychladiť a na druhý deň môžete jesť alebo si to zabaliť podľa toho, čo preferujete a či si to beriete niekam alebo nie. Potom môžete to nechať aj vo väčšom kuse, keď viete, že to zjete, alebo si to môžete nakrájať na menšie kúsky pre návštevu, môžete natvarovať na obdĺžničky, môžete prekryť jednotlivé obdĺžničky s nejakými inými verziami mizu okanu. Ukážeme si ešte jednu verziu. Napríklad takto by mohol vyzerať ten mizuyokan, keď ho dáte do takej malej bábovkovej formičky. Potom druhá verzia takého mizuyokanu je so zeleným čajom namiesto anka. Tuto sa odporúča použiť zelený čaj v prášku za jednu čajovú lyžičku. Potom dve čajové alebo tri čajové lyžičky tohto agar-agar. 20 g cukru, 2 čajové lyžičky horúcej vody a nejakých tých 240 ml vody. To máte na dve dávky do dvoch takých myštičiek. Začíname s tým, že zmiešate cukor a čaj a tie 2 čajové lyžičky horúcej vody. Malo by vám vzniknúť buď taká pevnejšia, tukšia hmota, alebo takáto aj trochu mazlavejšia. Je to v poriadku, či vznikne jedno alebo druhé, nemusíte sa báť, že by ste niečo spravili zle. Záleží podľa mňa od toho, aký čaj ste kúpili, aký čaj máte k dispozícii. Potom si zoberte kantén, ten agar-agar a ten prášok, nalejte znovu dajte do vody, dajte to variť a miešajte, kým vám to nepríde do varu. Keď už vám to vrie, tak pridajte tú čajovú zmes, ktorú ste si predtým rozmiešali a varte ďalej asi 4 minúty a stále miešajte. Potom samozrejme znovu odstavte a pripravte si formičky medzičasom a do tých si to nalejte. Taktiež potom treba dať chladiť a môžete potom nakrájať. Napríklad tuto vidíte, môžete použiť tieto dve verzie, jedna s ankom, jedna so zeleným čajom a môžete takto podávať. Takto by vám to možno podali aj v Japonsku, takto farebne ako zladené, alebo prípadne takto s ume, sušenou ume slivkou. To je tiež možnosť podania. Dobre, to boli tieto dva recepty. Tuto máme custard pudding, ktorý je pre Japoncov tiež typický. Custard pudding je typický tým, že napríklad tento pudding nepotrebujete na nič, môžete ho spraviť kdekoľvek, lebo nemá nejaké špeciálne japonské ingrediencie. Takže čo na to potrebujeme? Potrebujete niečo spraviť karamel, takže z čoho? 4 polievkové lyžice cukru, 1 polievková lyžica vody a 2 polievkové lyžice horúcej vody si pripravíte. Na vajíčkovú zmes si pripravíte 2 vajíčka, 250 ml mlieka a 5 polievkových lyžic cukru. Potom si pripravte nádobky, do ktorých ten puding chcete dať a trošku masla na vymastenie tých nádobiek, aby vám to potom išlo dobre vyklopiť. O masle. Ok, díky. Mám tu pripravené aj video zároveň spolu zo spomínaného kanála Cooking with Dog. Tak si pozrieme, ako to varí pes. Thank you.
Hi, I'm Francis, the host of this show, Cooking with Dog. こんにちは。今日は材料はシンプルですが、とっても美味しいプリンを作ります。Let's make the caramel sauce for custard pudding. Coat the inner surface of the pudding molds with unsalted butter. This will make it easy to remove the pudding from the molds. Put the sugar and water in the pot. Heat the pot at medium heat.Let it sit until the surface becomes lightly colored. Swirl the pot and even out the sugar liquid. Caramelize the sugar like shown in the video and remove the pot from the heat. Quickly add the hot water in 2-3 steps with a long-handled ladle.Tilt the pot away from you to avoid hot caramel sauce splashing and burning your hand. Swirl the pot and even out the hot caramel. Pour the caramel evenly into the pudding molds. Let's make the egg mixture for pudding. Crack the two eggs into a bowl.Lightly beat the egg with a balloon whisk. Don't let the tip of the whisk leave the bottom of the bowl to avoid creating too much foam. Add the milk and sugar in a pot. Turn on the burner. Stir with a spatula until all the sugar is dissolved. Add the milk to the beaten egg while whisking the mixture. Sieve the egg mixture with a fine mesh strainer. Scrape off the bottom of the strainer with a spatula.Remove any foam on the surface with a spoon. Pour the egg mixture into an easy-to-pour container. Let's steam the egg mixture. Gently fill the pudding molds with the egg mixture. Cover each mold with aluminum foil.The foil will prevent the surface from getting dry. It will also help steam the pudding evenly. Heat water in a pan and gently place the molds in it. The kitchen towel will soften the heat at the bottom. There should be enough hot water to cover the bottom half of the molds. Put the lid on. Keep the water temperature just below the boiling point and steam the pudding for 18 to 20 minutes.Do not bring the water to boil, otherwise the smooth texture of the pudding will be lost. Put kitchen gloves on and remove the pudding molds. When they become cool, store them in the fridge. Let's serve the custard pudding. Scrape the side of the mold with the tip of a knife.Tap the mold on a kitchen towel and make a space around the pudding. Serve the pudding on a plate. This gorgeous pudding is made from simple ingredients, eggs, sugar and milk. Chill it well and enjoy the custard pudding.The color of caramel quickly changes over the heat, so timing is important when adding the hot water. Good luck in the kitchen! Okay.
skúšala, tuším, to bolo sojové mlieko, takže aj s tým sa to dá, takže to má lepšie zo intoleranciu. Tak určite sa dá ako vyskúšať, lebo mlieko, v podstate ako mlieko, keďže sojové mlieko sa dá využiť na všetky tie spôsoby, ako normálne mlieko, vlastne viac menej, tak určite aj na toto. Ako ste videli, naozaj jediný zložitý prvok je tam to naparovanie v tom hrnci. A tam môžete mať jediný problém, ale na Slovensku sa dá vyriešiť veľmi jednoducho. Môžete si kúpiť ten naparovač na knedliky, ktorý si potom do hlbokého hrnca, nie do panvice, dáte. A dáte si vlastne tie veci naň a tak ich naparíte. Čiže nie je problém s tým, že by ste teraz mali hľadať, že ktorú utierku môžete zničiť v tom, že ju dáte do hrnca a necháte ju vyvariť, hej? Mama by vás zabila, keby našla, že je tam zavesíte kvapkajúcu utierku naspäť, že povarila som si puding. Takže ja som to skúšal a aj som sa dostal k tomu, že by som sa, že by niečo bolo. Takže takto to vyzeralo u mňa, ten príprava toho karamelu, tiež mi potom pekne zjedol. Som si pripravil tie vajíčka, aby ste sa nebali, nie je toho veľa, je toho málo, potom mlieko, pridal som to, tiež som to scedil. Je dobré to scediť práve kvôli tomu, že vajíčko nerozbijete úplne dobre a ani ho nerozmiešate úplne super, zostávajú vám tam také tie drobné hrudky, nie hrudky, ale také zbielka vlastne ako taká hmota. A túto vlastne zachytíte týmto, že to predsedíte a tým pádom keď to rozlejete do tých formičiek, tak budete mať naozaj jednoliatú hmotu, nebudete mať žiadne hrudky alebo nejaké ako neforemnosti. Tuto môžete vidieť, že naozaj som použil ten taký typický naparovač do hrnca na knedlíky alebo na niečo také. Použil som namiesto nejakých pudingových formičiek, som použil dve šálky, čo som mal po ruke, ktoré som vedel, že hádam vydržia, alebo mi nebolo ľúto, ak by nevydržali teplo. A nakoniec ako dal som ich naparovať, vytiahol som ich z naparovania, nechal som ich skladiť. A takto potom to vyzeralo. A takto vyzerala vyklopená verzia. Trochu sa mi, to čo píšu, že nesmie vám to začať vrieť, tak mne to trochu zovrelo, tak ako vidíte, tam som zachytil ten karamel do takých bodiek, práve to sa vytvorilo tým že to prešlo vrením a že to len nevarilo. Ako toto môžete vidieť lepšie, tam tie nerovnosti v tom pudingu. A chutilo to? Chutí to. Ako trošku samozrejme cítite, že je to z vajíčiek, a nie je z vanilky alebo z čoho. Je to iné, je to iná chuť. Je to dobré, ale je to iné a normálny puding Slovák dokáže, keby pred vás niekto položil aj 5 pudingov, tak myslím, že v priebehu hodiny tam ani puding nenájde, hej? Ani... Tuto, možno, že po prvom pudingu by ste si už povedali, že tie 4 necháte predsa len ostatným. Predsa len je to iná chuť a treba si na ňu zvyknúť. Je to sladkasté vajíčko, taká vajíčková chuť je z toho. Ten karamel ju trochu akože tak mení, ale cítite tam to vajíčko. Čiže to je určite oproti normálnemu pudingu iné. Treba viac na ňu. Toto, teraz pôjdeme na ďalší recept, do rajaky. Sa vyskytuje a bolo obľúbeným jedlom jednej animálnej postavičky, ktorú Japonci vyhlásili aj za svojho ambasadora, čiže veľvyslanca dobrej vôle a jedná sa o Doraemona. A Doraemon. Taká postavička, nájdete si na YouTube, keď zadáte Doraemon, tak vám vypoje všetko o ňom aj s obrázkami. Je to jedna z najdlhšie bežiacich mang a anime seriálov vôbec. Len nebude prekvapený tým, že je to naozaj pre deti určené, že je to detská kresba a detský príbeh. Takže dorajaky. Čo potrebujeme? Tuto potrebujeme zase veci, ktoré môžete nájsť v našich obchodoch, okrem Anko, ale teoreticky, ak by ste nemali chuť na Anko, tak môžete si spraviť dorajaky s nejakým iným plnením, hej. Nebude to klasické dorajaky, ale ako hovorí japonský recept a európske suroviny spravia vám taký dobrý vlastne zážitok v tom, že spravil som niečo japonské a síce to nejem presne ako Japonec to je doma, ale
Mám to, hej, to je dôležité. Mám otázku, keby tam bolo akože namiesto toho wasabi. No, keby tam bolo namiesto toho wasabi, tak myslím, že by to bolo hlavne trochu nepožívateľné. Potom by som riešil to, že čo by to bolo vlastne ďalej. Asi potrava pre koš. Podľa mňa, tak čo potrebujeme? Potrebujeme 2 vajíčka, 80 g cukru, tiež polievkovú lyžicu medu, polovicu čajovej lyžičky sody bikarbóny, 50 ml vody, 130 g hladkej múky a 1 až 3 čajové lyžičky vody na prispôsobenie hustoty cesta. To uvidíte zase vo videu s našim Francisom, kde vám to vysvetlia. Inak najviac ma štve na tom, že oni tam toho psa týrajú, hej, varia pred ním celý čas a potom ona to ide, hej, v tom videu. 50 ml šľahačky a naozaj toto je to cooking with dog, upravili to na takú európsku chuť, že naozaj miešajú to anko s tou šľahačkou, čiže nie je to také úplne ťažké, že anko chuť japonská, ale je to také ľahšie, s tou šľahačkou to chutí naozaj o niečo ešte lepšie než to normálne anko a nie je to také síte. Lebo už tie placky, tie palacinky, ako keby tie dolky sú tak dosť síte a ešte keď si dáte anko dovnútra, tak chcete asi tak dve a máte myslím, že dosť. Takže postup tiež nájdete na YouTube, keď si dáte cooking with dog do rajaky, do vyhľadávania. A ja vám tu pustím, ako vyzerá to videjko. Hi, I'm Francis, the host of this show, Cooking with a Dog. Let's make batter for dorayaki. Crack the room temperature eggs into a bowl and lightly beat with a whisk. Add sieved Johaku white sugar and honey to the beaten egg. Pre-warm the honey if it is too thick to mix in. Beat the egg mixture for about 3 minutes. The color will turn light yellow and the texture will slightly get thicker. Dissolve baking soda in water. Add it to the egg mixture and mix. Put cake flour through a sieve. Mix in the egg mixture with a whisk. Get rid of any lumps of flour, but be careful not to overmix. Cover the bowl with a plastic wrap and rest the batter for 30 minutes. Let's adjust the thickness of the batter. Using the whisk, let the batter flow into the bowl to check its thickness. Add 1 tablespoon water, mix, and see if the batter is in ideal thickness. Repeat this process until the batter flows like shown in the video. Heat an electric griddle at about 340 degrees Fahrenheit and lightly oil the surface. To brown dorayaki evenly, thoroughly wipe off any excess oil with a clean paper towel. Drop the batter onto the griddle in 3.5-inch diameter circles. Let the batter spread into circles naturally, and you will get perfectly round dorayaki. When small bubbles pop up on the surface of the batter, flip them over. Bake about 20 seconds on the other side, and place the pancakes on a cooling rack. Cover with a damp kitchen towel to keep the pancakes moist. Let's make whipped cream and pop. Put a bowl of whipping cream in ice water and add sugar. Whip the cream with an electric hand mixer for 2 to 3 minutes until stiff peaks form. Clean the hand mixer and remove the bowl from ice water. Add about 1/4 pound pre-made anko to the whipped cream and gently mix in with a rubber spatula. Let's make regular dorayaki. Take the pancakes and hold. Lightly brown the side facing up. Spread spoonfuls of anko on the middle of the pancake. Place another pancake on top.
and press around the edges to achieve dorayaki shape. Serve it on a plate. Here is whipped cream dorayaki, nama dorayaki. Put whipped cream anko between two pancakes and shake with your hands. Serve it on the plate. Both kinds of dorayaki can be stored in a freezer and they can be thawed at room temperature. When frozen, each dorayaki wrapped with a plastic wrap should be put in a zip vest. To je ako by ste mali robiť, podľa nich, samozrejme my napríklad vieme spraviť šláčku aj bez toho, že by sme ju mali v ľadovom kúpeli. Taktiež aj bez centimetra vieme približne tú veľkosť toho krúžku spraviť, hej. Žiadne 3,5 cm. To tak pekne vyzerá v tých receptoch, keď vám povedia, že priemer 3,5 cm, hej. Už vidím nejakého technika, ktorý zoberie hneď centimetr, hej, začnem si to tam ešte aj omeriavať. Tak poďme ďalej. A toto naozaj chutí veľmi dobre. Takže toto je recept, ktorý naozaj využíva znovu močiko a vlastne močí, ako keby močí si spravíte, len ešte jahoda ide dovnútra a hneď sa to volá inak, volá sa to Ichigo Daifuku potom. A to idem? Takže čo potrebujeme na Ichigo Daifuku? Potrebujeme 130 g múky močiko, 50 g cukru, 170 ml vody, 6 jahôd. Tam odporúčam také nejaké stredné alebo menšie, nie úplne veľké. Potom treba trochu zväčšiť ostatné parametre receptu, aby ste mali dostatok. Polovica plechovky anko. Je to približne tak, aby si obalili tie jahody, myslím, že potrebujete skoro tú polovicu plechovky. Takže ako postupujeme? Umieme si jahody, obalíme ich s anko a môžeme ich zakryť, aby nevyschli. Zamiešame cukor, vodu a vodu v hrnci alebo vyššej panvici, to je už na tom, kto bude variť, a privedieme to do varu. Potom to odstavíme a pridáme múku a miešame, kým nie je táto zmes hladká. Vrátime to na malý plameň a ohrievame to asi približne 2 minúty za stáleho miešania. Už tedy to budete mať dosť husté, keď to budete znovu miešať, takže sa toho nezláknite, možno, že to budete mať až skoro suché. Len to trochu ohrejte a odstavte zase bokom. Treba to nechať potom vychladnúť, približne 15 minút, aby tá múka bola taká chladnejšia, aby sa dalo robiť s rukami. Samozrejme znovu tá múka je strašne lepkavá, teda to cesto, a to vychladnuté moči cesto zoberiete do rúk a rozdelíte na 6 častí. Najlepšie oni odporúčajú spraviť tak, že rozdelíte ho na polovicu a potom z tých polovic to rozdelíte na 3 rovnaké časti za každým. Spravíte si guličky z každej a necháte si to odložiť. Potom zároveň už dopredu máte pripravené tie jahody obalené v anko a znovu roztlačíte to moči, čiže to cesto, na nejakú tú placku, dáte do stredu tú jahodu s tým anko a znovu to obalíte ako šatvočku takú z každého rohu trochu to akože zaťapkáte, aby vám nepresvítalo to anko príliš. Roztlačíme na tie placky a do stredu to položíme, zakryjeme to v moči a je to v podstate hotové. Znovu žiadne napárovanie, žiadne jednoducho ďalšie úpravy. Máte hotové Ichigo Daifuku, môžete ho skladovať v chladničke, myslím, že vydrží bez problémov nejaké 2-3 dní, nie je problém. Akurát si ho do niečoho zabalte, aby vám neuschlo to cesto, lebo keď uschne, tak začne byť trochu tvrdšie a už to nie je také dobré. Zase odporúčam ten tip pri tom ceste, namukovať ruky a namukovať tú podložku, na ktorej budete mať to cesto a na ktorej budete robiť. To je jednoducho najlepšie pre tento postup, aby sa vám to nelepilo, lebo inak to budete mať to cesto na rukách, taktiež budete mať všetko to anko z jahody na rukách a budete z toho zúfali. Rovno z ruky. Takže ako sa to robí? Tento raz to nemám z Cooking with Dog, lebo Cooking with Dog to dávajú ešte napárovať do hrnca to cesto, takže to je trochu zložitejší postup, našiel som jednoduchší a ten vám aj predstavím.
Natasha Levitan for Val.com Food. Today I'm going to show you how to make strawberry tteokbokki. For this recipe you will need 1 cup of rice flour, 1/4 cup of sugar, 2/3 cups of water, 1/2 cup of sweetened red bean paste, and 6 strawberries. Set the colander in a sink. Wash the strawberries and remove the calyxes. In a medium saucepan, mix sugar and water together. Turn the heat on high and bring it to boil. Turn the heat off and add rice flour. Stir together until the mixture is smooth. Turn the heat down to low and heat for 2 more minutes, constantly stirring. Turn the heat off and let it cool for 15 minutes. Flour your working surface. Then take your flour mixture and make it into a walnut-sized bowl. Then flatten them. Take strawberry and cover it with a red bean paste. Place a strawberry in the center of each rice flour circle. Then bring the edges together, pinching to close. Your ichibere fuku, a strawberry mochi, is ready. Enjoy! Thank you for watching. To learn more, takže toľko asi, ako postupovať pri robení ichigo daifuku. Ja som to robil, zabudol som fotky do rajarky moje, ale takto vyzeralo ichigo daifuku, ktoré som strávil ja. Pekný tanier. Asi tak. Naozaj môžem odporúčiť, ak by ste chceli prekvapiť návštevu, tak toto naozaj chutí vynikajúco, je to veľmi dobrý dezert. A myslím, že každého s tým prekvapíte a nemyslím si, že niekomu by vadilo chuťovo. Tá jahoda dobre doplňa to anko a aj to cesto veľmi dobre tam pôsobí. Sa vráťme k prezentácii. To vlastne bol aj posledný recept zároveň. Tuto sú všetky linky, ktoré by ste mohli potrebovať. Ja napríklad, keďže ste si všimli, že Američania strašne obľubujú tie recepty 1 cup of this, 1 cup of that, 1 pound of that, hej, a podobne, tak aby ste tomu rozumeli, že čo je to v gramoch, mililitroch a ja neviem v čom ešte, tak sú také konverzné tabulky, ktoré sú na stránkach, napríklad tuto allrecipes.com, cup to gram conversions alebo measurements HTML na Exploratorium Edu pri cooking a potom tu máte recepty na to moči napríklad anyrecipe.net. Tuto je to strawberry daifuku video na video about.com Japanese food. Potom sú tu YouTube videa, to je to cooking with dog. Rotten rice, to je yokan jelly dessert, jeden typ, ale ja som použil tieto dva recepty. To nájdete. Jedno je to matcha a druhé je ten mizujokan klasický. Takže ešte sa vrátim k tomu do rajaky, ako vyzeralo moje. Takže čo som použil? Múku, teda cukor som použil práškový cukor, samozrejme, lebo tam hovoria o tom špeciálnom cukri. Múku, hladku, takto vyzerá to anko, ktoré dostanete kúpiť tuto v Bratislave. Soda bikarbona, vajíčka, voda a šláčka. Zamiešal som to cesto, asi tak to bolo, ako oni odporúčali, hrubé natrel som si teda olejom. Je dobré inak ten olej potom s tou vreckovkou trochu dotrieť, lebo inak budete mať také ako keby palacinky bývajú naše tie žlto-hnedé a nie čisto hnedé, tak to je kvôli tomu, že ten olej zabraňuje, aby znedli celá plocha. Tak preto ten olej odtiaľ dávali preč, tie bublinky sa vám zjavia, obrátite to, dokončíte a máte tie dorejaky pancakes. Potom už len si zoberete to šľahačku a anko, môžete si to teda zmiešať a môžete to naplniť, budete mať dorejaky, pridáte si prípadne k tomu ešte šľahačku navyše a máte hotovo. Takže ja tu mám popripravované také veci, sú tu lyžičky a nejaké tie veci. Takto napríklad vyzerá ten custard pudding.
teraz rýchlo odtiahnem od kraju. Odporúčam takýto postup, nejako ona, že to tam vykrúzovala priamo z boku. Je to lepšie pre vás, lebo sa vám ten puding neroztiahne. A... Pekné. Tak to máte výsledok aj s karamelom. Dobre, niekomu som tu sľuboval špecialitku. Yes. Bude prvé odpichnávanie. Hej, poď. A kto by ešte chcel ochutnať, tu sú možnosti, tu je to jokan, mizu jokan, tu máte fazulový, tento sa trochu rozpadol, ale chutí rovnako, nebojte sa. Preto hovorím, že treba upraviť tú hmotnosť toho agaru, ktorý dáte dovnútri, aby to zostalo takéto pekné z tej formičky, ako zostal ten mača. Tak tuto sú lyžičky. Áno. No, ja som vybral len zo pár sladkostí, tých sladkostí je na milióny. To zľahka, to sa aj pán Mášok, dango, tofu dango. Dá sa, samozrejme.